Aj Pán Ježiš povedal, že tí, ktorým sa veľa odpúšťa, veľa milujú. A tá láska vyústí práve k tomu, že potrebujem svedčiť. Ja som v poslednej dobe sa aj modlil, nech mi Pán ešte viac svojej lásky ukáže. Ale neukázal mi to tak, ako som si predstavoval, ale dal mi príležitosť modliť sa s rôznymi ľuďmi. Vždy, keď sa s nimi modlím, tak vždy vtedy mi Pán ukazuje, ako veľmi, veľmi ich miluje. A cez to cítim, že aj mňa miluje. Aj keď láska nie je úplne o pocitoch, ale o rozhodnutí a o disciplíne. Lebo ak ja sa nerozhodnem, že budem milovať, tak potom to môže závisieť vyslovene od môjho emočného stavu. Dám to napríklad svojho syna, že keď ma nahnevá, ak by som ja svoj vzťah meral len cez emócie, tak by som možno mohol povedať, že ja teraz ťa nemám rád, lebo som nahnevaný. Teraz nie si podľa mojich predstav. Ale keď som sa rozhodol, že budem milovať, tak môžem byť hociako nahnevaný, tak ja necítim to, že by som ho mal menej rád. Ale stále viem, že ho milujem a práve preto, že ho milujem, tak ho sa snažím napraviť. A takáto láska je aj Božia smerom k nám, že nás nenecháva v tom našom stave hriešnom, prepaluje nás cez rôzne skúšky, rôzne situácie životné. A vlastne aj najväčšie prikázanie je práve o láske, že milovať budeš Pána svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou, celou svojou mysľou. A potom to druhé prikázanie, že milovať budeš blížneho ako seba samého. Takže aj toto je o tom, že sa rozhodnem a dokonca, že milovať budeš celým srdcom, to znamená, že to chce nejakú sústredenosť na to. Takže ja sa musím rozhodnúť, že budem milovať Pána Boha, že budem milovať seba a že budem milovať svojho blížneho. Takto to funguje potom aj v rodine. Lebo keď som hovoril, že cirkev má byť v prvom rade teda nemocnicou, tak dnes by som chcel hovoriť o tom, že cirkev by mala byť rodinou. A prečítam z Efezanom z 2. kapitoly 19. verš. A tak teda už nie ste cudzinci a prisťahovalci, ale ste spoluobčania svätých a členovia Božej rodiny. No, keď sa niekto znovu zrodí a prichádza do cirkvi, tak akým spôsobom sa ho má cirkev ujať? Ale nemusíme to dať len takých, čo prídu do cirkvi, ale aj takých, čo sú v cirkvi a prežívajú to uzdravenie, oslobodenie. A my si musíme uvedomiť, že ono to je ako keď sa nám narodí dieťa, keď príde bábätko do rodiny, tak my nemáme od neho asi nejaké veľké očakávania. Ide o to, že my vieme, že dieťa bude vyžadovať náš čas a našu starostlivosť. Zo začiatku je to práve také, že my sa venujeme akoby tým nečistým prácam pri dieťati, že keď ho nakrmíme, tak to jedlo vyjde niektorým otvorom aj von, hej, že pri bábätkách to býva aj z vrchu, aj zo spodu. Našou úlohou ako rodičov je to dieťatko pekne poumývať, alebo keď sa učí chodiť, tak neočakávame, že hneď na prvý pokus prejde kilometer, ale že veľakrát padne. A veľakrát my potrebujeme prísť k tomu dieťaťu a postaviť ho, povzbudiť ho. A takto to má fungovať aj v cirkvi. A treba si aj uvedomiť, že čím som viac skúsený v Pánovi, tak tým viac ja mám slúžiť tým, ktorí sú slabší. Lebo aj v rodine napríklad mama, keď vie variť, tak nenavári len pre seba, ale navári pre celú rodinu. Tak aj v zboroch vlastne ono to by malo fungovať ako taká opačná pyramída, že keď ja som napríklad kázateľ alebo starší zboru, tak ja som vlastne Boží služobník. Ale niekedy ako keby v zboroch ostávalo len to Boží a služobník už ide tak bokom. Ale ja vás chcem aj povzbudiť, že ten služobník, to znamená, že ja slúžim Bohu, ale slúžim aj bratom a sestram. A tým pádom v cirkvi nemá byť taká politika panovania, ale taká služobnosť. A všetko sa má diať vzhľadom na Pána Ježiša. Čiže ja poviem vlastnú skúsenosť, keď som prišiel do tohto zboru prvýkrát. Potom som sa modlil s bratom Šankom a on ma hneď od začiatku viedol k tomu, aby ja som si budoval vzťah s Pánom Ježišom. Aby to nebolo, že hľadám Boha cez Šanka, ale aby ja som bol priamo napojený na Pána Ježiša. A takto by to malo byť aj v rodine, že keď my vychovávame to dieťa, tak ho vedieme k Pánovi. Lebo ja môžem povedať, že ja už mám skúsenosti, tak mňa sa pýtajte. Alebo môžem povedať, že môžem ti to povedať, ale v Božom slove si to vieš vyhľadať tam a modli sa a študuj.
odborně se tomu hovorí, že edukácia, že to je aj výchova, aj vzdelávanie. Jasne. Tak a my nemáme v zboroch činiť ľudí závislých na nás, ale našou úlohou je ich robiť závislým na Pánovi. A naučiť sa ich, aby komunikovali s ním. Pán Ježiš bol veľmi dobrým dôkazom toho, lebo už ako dieťa až sa čudoval, že ako to, že ste ma hľadali. Stratil rodičom a nakoniec ho našli v chráme. Bol prekvapený, že ako to, že ste ma hľadali, či ste nevedeli, že mám byť vo veciach svojho otca. A takýmto spôsobom my musíme viesť ľudí. Takže nie je panovanie, dominancia, ale také povzbudzovanie, pozdvihovanie, pokorné prijímanie, aj prijatie toho, že vieme, že ten človek padne niekedy, tak ako to je aj v rodine, v štandardnej. Ja mám aj rodičov, aj brata, aj sestru. A keby si máme napísať každý na každého nejaké zlé vlastnosti, tak myslíte, že by sme vedeli nejaké? Minimálne na mňa by sa niečo našlo, ale napriek tomu sa milujeme v rámci rodiny. Takto aj v zbore sa máme milovať. Aj keď viem na niekoho niečo, ale ja, mojou úlohou je sa za ňo prihovárať a potom ho môžem ísť aj napomenúť, ale nie tak, že prídem a začnem ho búchať Bibliou po hlave, ale musí mi záležať na tom, čo Pán hovorí o tom, o tej situácii. Jedna ešte zo zaujímavých vecí v tej rodine je stolovanie. Ja keď som rozmýšľal nad touto témou a prišlo mi toto slovo, tak som si uvedomil, že aj ja viac chcem so svojím synom jedávať pri stole. Väčšinou jeme tak, že si pozeráme nejaký film alebo niečo. Ale všimol som si, že Pán Ježiš veľa vecí riešil práve pri stolovaní. Veľa vyučovania bolo práve pri jedle. A keď ho aj pozývali na nejakú večeru alebo na nejaký obed, tak tam sa riešili veľmi zaujímavé postoje. A Pán Ježiš odpovedal na otázky, ktoré mu dávali. Toto by malo byť súčasťou teda aj každej cirkvi. Spolu lámeme ten chlieb a pijeme víno, ale teraz nemyslím také, že naozaj, že jeme teraz fyzický chlieb a pijeme víno, ale že sa rozprávame o Božej milosti, o Božom utrpení a jeho slovo vyučujeme. Dielame sa s ním. Takisto rodina vlastne odovzdáva nejaké hodnoty. No a aké sú naše hodnoty ako cirkvi? Najväčšou hodnotou, ktorú máme, je Pán Ježiš. Celé to sústredenie tej výchovy aj vzdelávania toho dieťaťa musí, cieľom toho musí byť Pán Ježiš.